dnešnom videu sa pozrieme na to, ako postupovať, ak vám motorová píla neštartuje. Tento spôsob je všeobecný pre všetku záhradnú motorovú techniku. Predtým, ako sa vyberiete do servisu, je pár základných vecí, ktoré si viete skontrolovať sami doma. Teraz sa pozrieme na základné príčiny, prečo motor neštartuje. Prvou príčinou, ak motor neštartuje na hociakom záhradnom náradí, hľadám vždy v palive. Ak ste neporiadni a začala sezóna, pílu ste vytiahli niekde z regála so starým benzínom, vo väčšine prípadov býva problém s benzínom. Vplyvom biozložiek v benzíne a olejom, ktorý sa pridáva pri dvojtaktných motoroch, časom tento benzín degraduje. Čiže prvou príčinou môže byť starý benzín v nádržke. Ďalšou príčinou však môže byť aj zle namiešaný zmiešavací pomer benzínu s olejom. V každom prípade je dobré otvoriť nádržku s benzínom a tento benzín, či už starý alebo zle zmiešaný, proste vykotiť. Každá píla má definovaný svoj zmiešavací pomer. Pri tejto píle je zmiešavací pomer 1:50. Na presné zmiešanie oleja s benzínom ja používam takúto nádržku. Princíp prípravy paliva pre dvojtaktné motory som vysvetľoval v samostatnom videu. Link nájdete v pravom hornom rohu. Ja v tejto píle benzín vykacovať nebudem, táto píla funguje ako hodinky. Vysvetlíme si to len teoreticky. Čiže starý benzín vykotíte z nádržky a pripravíte si novú zmes benzínu s olejom. Výrobca odporúča čistý benzín spotrebovať do 30 dní a zmiešaný benzín s olejom spotrebovať do 2 týždňov. Ja odporúčam, aby ste tankovali 100-oktánový benzín s označením E5. E5 označuje podiel biozložky v palive. V tomto prípade tých 5 znamená do 5% biozložky v palive. To je jeden z najkvalitnejších benzínov, ktoré proste dokážete kúpiť. Ak píla neštartuje ani po výmene paliva, hľadáme príčinu ďalej. Ďalšou príčinou môže byť upchatý palivový filter. Ten je potrebné vytiahnuť z nádržky a prečistiť ho. V prípade veľkého znečistenia je lepšie tento palivový filter vymeniť. V prípade mierneho znečistenia filter môžete len vystriekať čističom. Upchatý palivový filter môže spôsobovať pokles otáčok pri už naštartovanej píle. Píla jednoducho nejde do otáčok, vám skapíňa alebo vám úplne zhasne. Ak píla neštartuje ani po výmene palivového filtra, pokračujeme v hľadaní príčiny ďalej. Aby ste palivo stabilizovali, ja odporúčam používať stabilizátor paliva. Link na tento stabilizátor paliva nájdete v popise pod videom. Tam sa môžete dočítať, ako to funguje. Ďalšou príčinou môže byť upchatý vzduchový filter. Táto píla disponuje veľkokapacitným vzduchovým filtrom. Tento veľkokapacitný filter predĺžuje jeho výmenu. Ak je vzduchový filter znečistený mierne, môžete ho vyfúkať kompresorom. Ak je filter znečistený veľmi, radšej ho vymente. Jednou takou banalitou, prečo píla neštartuje, môže byť vaša nepozornosť a vypnutý vypínač v polohe stop. To si skontrolujte, stáva sa to dosť často. Ďalšou príčinou, prečo píla nefunguje, je sviečka alebo okruh zapaľovania. Sviečka môže byť zanesená sadzami, prípadne nefunguje. Po vybratí sviečku skontrolujem a vyčistím. Na hrubé nečistoty používam oceľovú kefu, na plochu kontaktov používam brúsny papier. Pri samotnom vybratí sviečky z valca môžete pozorovať, či sviečka je suchá alebo či je mokrá. V prípade, že sviečka je mokrá, pretočte motorovú pílu otvorom sviečky dolu, aby prebytočné palivo vytieklo. Pri štartovaní už nepoužívajte sytič.
Funkčnosť sviečky viete skontrolovať tak, že po vybratí ju zapojíte naspäť do fajky a opriete o valec. Po opretí sviečky o valec štartovacou šnúrou jemne potiahnete a budete vidieť, či sviečka vám dáva iskru. V prípade, že sviečka vám iskru nedáva, bude zlá sviečka alebo od fajky po zapaľovanie. Problém s fajkou som riešil pri krovinoreze. Video nájdete v pravom hornom rohu. Jednalo sa o zlomenú strunku vo fajke. Preto je dôležité skontrolovať si aj samotnú fajku. Ďalším problémom pri zapaľovacej sviečke môže byť aj vzdialenosť kontaktov. Vzdialenosť medzi kontaktmi by mala byť 0,5 mm. Ďalším problémom dosť častým býva karburátor. Karburátor vplyvom starého paliva môže byť zalepený alebo upchatý. Ak si netrúfate na rozobratie karburátora, zverte túto operáciu radšej ľuďom v servise. Video, ako som čistil karburátor na kosačke, nájdete v pravom hornom rohu. Karburátor vytvára potrebnú zmes paliva a vzduchu pre motor. Ak táto zmes nie je vyhovujúca, motor neštartuje. Ďalšou príčinou v karburátore môže byť zlé nastavenie. Rovnako nastavenie nechajte radšej na servis. Ak vám píla nefunguje ani po týchto radách, zverte vašu pílu do rúk odborníkov. Servisní technici spoločnosti Boel vám radi s vašim problémom pomôžu.